Od 1. júna je v ľavom depozite Holického zámku otvorená výstava výtvarného odboru ZUŠ. Vo štvrtok počas slávnostnej vernisáže boli ocenení absolventi výtvarného odboru a tiež absolventka tanečného odboru Základnej umeleckej školy Holíč. Počas štvrtkovej vernisáže sa predstavili i žiaci Základnej umeleckej školy a hneď v úvode privítala prítomných ľudová pieseň. Neskôr riaditeľ Peter Kovárik slávnostne túto výstavu otvoril. Výstava je sprístupnená od 1. júna do 25. júna, od útorka do nedele počas otváracích hodín Turisticko-informačného centra.